síce slovenky, ale píšeme to do angličtiny. Nie, rozprávame po anglicky nevieme. Vôbec. Nie. OK, takže toto je video vlastne o takých informáciách o nás. Čo sme zač? Prečo sme na YouTube? A o čom budeme robiť videá? Jo, takže videá budú všelijaké a bude ich hlavne veľa. Takže máme už toho veľa do plánov. Je už pár urobených, ale treba ľuďom, aby ste vedeli, čo sme zač a aby ste sa nás nebali, že pozrieť video. No takže... Čo by sa na našom channeli mohli nájsť? Tak, napríklad vlogy. Jo, tagy. Tagy, challenge, tie budú spolu. Skeče. A neviem, ty budeš robiť asi vlastne. Let's play. Jo, takže potom tu budú ešte videá o mojich ušiach. Takže piercingy a tak ďalej. Takže toto ucho už ste mohli vidieť. Nemala som čas ho ďalej rozťahovať pred vami, takže to proste neriešte, potom to budeme ešte dokončovať. Takže zatiaľ už je rozťahnuté. Tak, budú ďalšie. Ďakujem, že ste si pozreli videá, čo tu mám zatiaľ. Trápne. Ale tie dve videá sú minulosťou a teraz sú nové videá a kde sme obidve, takže... Jo. Takže sme hlavne divné. Máme divné mená, aj pôvod a všetko, oblečenie. Vidíte ešte tento efekt? Sme celkovo sami o sebe divné. Jo. Takže mám taký pocit, že tá grafika, je to trošku asi zle zaostruje ten mobil, takže sa nehnevajte. Kamera je pripravená, len potrebujeme do počítača niečo stiahnuť. Také programy na to, aby sme to potom mohli ešte komentovať a tak ďalej, strihať, ale to proste na YouTube, aby ste to mohli vidieť. Takže, keď ste videli to video až po tade, tak to ste pekní frajeri, lebo to video je úplne o ničom. Takže, asi tak, nechcem, aby sa bolo moc dlhé, takže, tak, ešte komu môžem niečo povedať. Áno, a ešte sme zabudli povedať, to budú aj skateové videá. Jo. A tie budú longboard a pennyboard. A budú aj unboxingy. A aj unboxingy, nejaké techniky na natáčanie. Keď si našetríme a niečo si kúpime, takže to je docela super. Jo, takže skateovať sa bude od jesene po jar. To podľa toho, ako bude počasie. Jo. Čo bude nové, tak teraz prichádza zima, tak zatiaľ žiadne skateové nové videá nebudú a ešte k tomu má úplne... Skate je trošku v zlom stave. Áno, je rozbitý, takže... Jo. Budú aj videá, kde budeme spievať, to bude určite spolu, no že spievať. Spievať nevieme, to nevadí. Ale vieme hrať, aspoň ja viem hrať. A dopredu máme rozohrané dve vtipné filmiky. Vtipné filmy. Takže sa budeme čo tešiť. Jo. Tak zatiaľ takto. Bude to, dajte tam nejaký odber, prosím, lebo tie videá budú pokračovať a máme toho veľa, takže prosím, ak to chcete vidieť, alebo máte o to záujem, tak prosím, dajte tam ten odber, alebo like. Proste veľmi nás to poteší a veľmi sme to chceli pokračovať a uvidíte, budete veľmi pobavení. Jo. Fajn, takže to je mohlo byť všetko, my sa učíme a... Ok, tak čau. Ahoj.